Ľudia, toto je takzvaná kauflandská mandarinka. Ošupete ju záleží na tom, či je mäkká alebo tvrdá. Takže buď za 10 sekúnd, alebo za 2 hodiny. A takto sa exuje. Prídeš. Sorry. Som mal chlop v nose. A takto exneš, pozerajte. Easy, chlapci. Vypínam hru. Môžete mi volať ľudia, kľudne, ja mám vypnuté zvonenie. No, vypnuté, už som si ho vypol. Na main game. Jeba to bola. Ešte mám jednu, to exnem potom. Part číslo 2. Ľudia, som off, brácho, nie som off. Daj si to piči, daj si restovanú cibulu. Daj si reset. Disconnected. Oni sem prídu asi. Channel switched. Bukor, si tu? No. Pozeráš resta? Rest ide, ne. Má ísť hrať s nami, s Redím a s ňou a No, ale ide s matchmaking. Kokot, skoro mi do oka strekol. Čistím mandarinku. Ideme hrať. Easy. Teraz jednu hru si dáme easy. Šupe mandarinku. Ľudia, mandarinka, toto je takzvaná Tesco mandarinka, o niečo väčšia. Má kvostky a pičoviny. A vyzerá ako moja Janka. Ľudia, ak extnem túto Tesco mandarinku, hyperaktívnu, extra vyrastenú na steroidoch, tak som borec, tých. Ona je strašne veľká, ona sa mi nezmestí do huby. Pozrite sa, ani do huby nedám. Easy, chlapci. Easy. Easy. Easy, chlapci. Ľudia, práve som exol dve mandarinky, jednu z Kauflandu, jednu z Teska. Tá z Teska to bola hardcore. Chlapci, easy. Easy as fuck. Ľudia, ukážem vám. Ja neviem, čo by som zahral. Chcete hýzu? Solo? Ako to mám žuť? Typek, ja som tú mandarinku ledva popchal do huby, veď si to videl, ledva som ju popchal. A ty sa ma spýta, ty mi povieš, žuješ jak krava. Ako by si požil mandarinku, ktorú máš plné hube? Ako by si to požil bez maskania?